Určite bych poprosil o slovo otce biskupa Mateje, biskupa pravověrné církve na Slovensku. Chvála Kristu. Som veľmi šťastný, že môžem prehovoriť aj na tomto mieste, na pôde, kde pôsobili svätí vierozvestovia, svätý Cyril a Metod, slovanské národy, Slovensko, Česko, Morava. Mám bolesť v srdci nad tým, čo sa deje. Človek vidí, ako islamizácia, alebo proste tí teroristi, ktorí prichádzajú na naše územie a nivočia našu krajinu, naše krajiny, drancujú, znásilňujú, človek má takú veľkú bolesť, že čo sa to vlastne deje. Aby sme vedeli, čo sa vlastne deje, musíme ísť do minulosti a pozrieť sa, že ako treba bojovať proti týmto zvrátenostiam, ktoré prichádzajú i na naše územie. Keď si pozrieme 3 veľké bitky, v krátkosti, jedna bola pri Belehrade v roku 1456, kde svätý Ján Napistránsky s krížom v ruke vyhnal tieto pohanské vojska z územia kresťanského. S krížom v ruke stál a vo viere sa postavil proti týmto Mohamedánom, ktorí prišli drancovať Európu, a povedal, že v tomto znamení zvíťazíme a obránime Európu pred islamizáciou. To bola prvá významná bitka, ktorá skončila porážkou Mohamedánov. Druhá významná bitka, veľmi významná, bola bitka pri Lepante, námorná bitka v roku 1571, kedy svätý pápež Pius V sa postavil tiež s ružencom v ruke, bojoval za kresťanský národ, za kresťanskú Európu a modlil sa, a keď námorná bitka pri Lepante, kedy zvíťazili kresťania, tak on vtedy dostal zjavenie Panny Márie, že kresťanské vojska porazili mohamedánsku flotilu pri Lepante. Potom o 2 týždne dostal jasné vyjadrenie, že kresťanské vojska zvíťazili. S ružencom v ruke, bratia a sestry, s ružencom v ruke bojoval tento svätý pápež, aby islamizácia nemohla vniknúť do Európy. Tretia významná bitka bola Viedeň, pri Viedni, rok 1683. Významnými osobnostiami tam bol mních, blahoslavený Marek z Aviana a veľký kráľ poľský Ján III. Sobieski, ktorí sa postavili proti mohamedánskému vojsku, ktoré viedol tzv. Veľký mohamedánsky veliteľ Kara Mustafa, ktorý si myslel, že cez Viedeň vstúpi do Európy, ale boli zastavení práve týmto Markom z Aviana, s krížom v ruke stál na úpäti vrchu a pozbudzoval kresťanské vojsko, aby sa nebáli a postavili sa proti veľkej, naozaj veľkej presile islamského vojska a boli rozprášení. To ako víťazi, lebo ideme nie vo vlastnom mene, ani z vlastných síl, v našich silách to nie je. Ale ideme v mene nášho Pána Ježiša Krista, ktorý na dreve kríža už zvíťazil aj nad duchom islamizácie. Božia Matka, preblahoslavená Panna Mária, je aj našou matkou. Ona nám dnes pomôže pokoriť tohto expanzívneho ducha, ktorý by si chcel podrobiť naše národy, ale aj celú Európu. Nemôžeme súhlasiť s výzvou Františka Bergolia, tzv. Pápeža, zo dňa 6.9.2015, lebo táto výzva je likvidačná a spôsobuje masovú islamizáciu Európy, čo je jej zámerom nielen americkej politiky, ale bohužiaľ i Vatikánu. Vatikán chce, aby Európa bola islamizovaná. Tak toto je obrovská bolesť. Preto pápež je dnes zradcom Krista, evanjelia i celej kresťanskej tradície.
Svojím postojom dokazuje, že je odpadlík a nemôžeme ho poslúchať. Proti výzve pápeža, teraz počúvajte dobre, sa otvorene postavili maďarskí biskupy, najmä biskup László Kiss Riko. A hovorí tieto slova. Pápež nepozná reálnu situáciu. Mnoho utečencov sa chovajú cynicky a povýšenecky. Odmietajú ponúknuté jedlo. Hovorí, to nie sú utečenci. To je skutočné prepadnutie našej krajiny. Prichádzajú s krikom Veľký Allah a chcú získať vládu nad našim územím. Preto biskupská konferencia v Maďarsku zdôraznila, že Maďarsko má právo k povinnosti chrániť na prvom mieste vlastných občanov. Maďarskí biskupy odmietajú pápežov program, ktorým chce presadiť, aby do každej farnosti a kláštora v Európe boli prijatí moslimovia. Tiež by týchto maďarských biskupov nasledovali českí biskupy i slovenskí biskupy. Pokiaľ niekto pod falošnou cirkevnou poslušnosťou bude realizovať islamizáciu a neoddeli sa od tohto ducha lži a smrti, odvrhol pravdu Ježiša Krista a nemôže byť spasený. Alebo sa dnes niekto nájde a povie, že svätý pápež Pius V, ktorý sa postavil s ružencom v ruke proti mohamedánskym vojskám pri Lepante, sa mýlil a bol netolerantný k Mohamedánom, alebo nazve svätých mužov Jána Kapistrána či Marka z Aviana fanatikmi, tmármi, xenofóbmi či islamofóbmi, myslím, že by to bola úplná strata zdravého rozumu a súdnosti takto označiť týchto božích mužov. My, kresťania, ale i národovci, či tu v Čechách, na Morave, na Slovensku, ktorým nie je ľahostajná situácia v cirkvi, ale aj v našich národoch. Berme si príklad od našich predchodcov. Robme úprimné pokánie v našich národoch. A zjednoťme sa v duchu svetom, v duchu Kristovom, v boji reálnemu nepriateľovi, duchu islamizácie. Ináč sa staneme ľahkou korisťou pre toho, ktorý má moc uvrhnúť nás do pekla. Na záver povzbudenie. Pre vieru človek stojí. Pre vieru bude stáť aj tento národ, aj slovenský národ. Ale bez viery, bez úprimného pokánia všetci padneme. Nech Pán ochráni naše národy, ako český, tak i slovenský, pred duchom islamizácie. O to i ja sa budem veľmi modliť a prosiť Pána, aby dal nám silu sa postaviť proti tejto zvrátenosti. Nech je pochválený Ježiš